Sekne ti to. Vďaka. Volám to Clooney. Ja by som povedal Mario a Luigi, ale dobre. Povedz, ako sa má Sheldon? Ráno vyšiel z izby v helme Dartha Vadera a snažil sa ma uškrtiť svojou silou, takže asi lepšie. Ak smiem zmeniť tému, vy dvaja z Penny ste nakoniec... Vieš čo? Howard, Mne osobne je to jedno, ale moje genitálie sa pýtajú. povedz tvojim genitáliám, že ich do toho nič nie je. Hovorí, že to nerobili. Sheldon, tu sme. Čo to robíš? Cítim sa pre neho zle. Sheldon, prečo tu sedíš sám? Pretože nemám priateľov. Ako ten povestník vôľ v plote stojím sám. Aj keď sedím. No tak, naozaj je nám to ľúto. Bude to chcieť viac, než len je mi ľúto a koláč kúpený od Penny, aby ste veci odčinili. Ahoj, Cooper. Čítal som tvoj opravný mail. Dobré na reputáciu. Vidíš? Ľudia sa mi vysmievajú už od samého rána. To nie je pravda. Ľudia sa ti vysmievajú celý tvoj život. Tak už mám toho dosť. Prosím všetkých o pozornosť. Som doktor Sheldon Cooper. Ako mnohí z vás na katedre fyziky vedia, moja kariéra zaznamenala mierny odklon. Dolu z útesu. Moja dôveryhodnosť je možno poškodená. Totálne v háji. Avšak rád by som vám pripomenul, že vo vede neexistuje taká vec ako neúspech. Bol raz istý človek, ktorý sa vyjadril o svojej hypotéze kozmologickej konštanty ako o najväčšej chybe svojej kariéry. A meno tohto muža bolo, kto by to uhádol? Albert Einstein. Áno, ale výskum čiernej energie dokázal, že Einsteinová kozmologická konštanta bola fakticky v poriadku, takže aj tak si to na počudovanie pohnojil. No ty si myslíš, že si veľmi chytrý. Tak ja ti niečo poviem. Keďže mi nenapadá zdravujúca odpoveď, pravidelne kontroluj maily. Niečo tam bude. Toľko k priateľstvu so Sheldonom. No, aspoň máme noc, keď vypadlo kúrenie.